To budete pípať stále, takže nechcem to hovoriť. Myšľa, pamätáš, že vo Vancouveri boli tie dvojičky, ako sa volali? Švediaci? Sedinovci. A teraz mi napadlo, ako si sa pýtala tú otázku, alebo teda, jak si priniesla tú otázku, že tomu jednému... Oni sa podobali jak vajce vajcu a tomu jednému hovorili, že... To hrali proti nám zrovna a my sme tam mali, a hlavne tí takíto, čo to rozprávali, to boli tí bitkári naši, lebo však oni hrali 3-4 minúty za zápas. No a oni tam tak vždy sedeli, tréner im povedal, choď tam, povedal mu číslo, tak toho zobral a tam poriadne zbil. No a hrali sme proti Sedinovcom a oni fakt boli dobrí. Ťažko sa ich bránilo a ten jeden, akurát išiel jeden z tých, oni boli dvojičky, jeden z tej ale dvojičky sa podobajú išiel, jak vajce vajcu. Nerozoznajú normálne, nevieš, s ktorým sa rozprávaš. A proste hovorí, že počúvaj, a ten náš bitkár mu hovorí, že počúvaj, tvoj brat povedal, že si škarečí. A pritom vyzerali úplne rovnako. No a ono to dosť dobre vypadalo, že si škarečí než on, takže... Tak teda než ja, tak to povedal. A bolo to dosť také akože zábavné.